predsedu komunistickej strany Slovenska, súdruha Jozefa Hrdličku. Tak po zelenej červená, priatelia. Dobrý deň, Prievidza. Ja vás nepočujem. My sme sem prišli demonštrovať proti tejto vláde. Proti koronafašizmu a proti zločineckému systému, ktorý tu je. Tak vás sem počuť, nielen tu z tribúny. Ahoj, Prievidza. To už je lepšie, nech nás počujú aj do Bratislavy. Že nielen v Bratislave, ale aj v Prievidzi žijú ľudia, ktorí sa nestotožňujú s politikou tejto vlády a so systémom, ktorý na Slovensku je. Vážení priatelia, bolo veľa povedané predo mnou. O pár dní si pripomenieme výročie 17. novembra z roku 1989. Niektorí si poviete, aha, ten komunista zase ide nostalgicky spomínať a plakať. To nechcem. Ale v novembri 1989 vidím bod zlomu, ktorý uvrhol túto spoločnosť do tej katastrofálnej situácie, v ktorej dnes sme. V novembri 1989, a o tom som absolútne presvedčený, ľudia nedemonštrovali za likvidáciu sociálne spravodlivého socialistického zriadenia, ale demonštrovali za jeho zbavenie chýb a za isté reformy, ktoré boli v spoločnosti nepochybne potrebné. Je to tak, alebo nie je to tak? Ja, priatelia, aj 32 rokov od novembrového prevratu skláňam z hlavy ten pomyselný klobúk pred povojnovou generáciou. Pozrime sa po Prievidzi. Alebo tí, ktorí budete odchádzať mimo Prievidze. Pozrime sa na naše mestá, na naše obce. Všade sú pamätníky postavené generáciou po druhej svetovej vojne. Kolár hovorí, že chce stavať byty. Nič neurobil a nič neurobí. Za toho nenávidenie hodného socializmu vybudovali celé Slovensko. Všade stoja obrovské sídliska, ktorých dnes žijú ľudia. Byty, ktoré Havel označil za králikárne, byty, ktoré sa predávajú v Bratislave za 200 000 eur. To sú všetko hodnoty. Kultúrne domy, nemocnice, prosperujúce podniky, prosperujúce družstva. To je všetko generácie povojnovej, ktorá dnes najviac v tejto spoločnosti trpí. Vážení priatelia, nedá mi inak, aby som v predvečer novembrových dní nepovedal, že všetky vlády po roku 1989 totálne zdecimovali celé Slovensko. Zlikvidovali našu vyspelú priemyselnú štruktúru na Slovensku. Zlikvidovali naše vysoko prosperujúce poľnohospodárstvo. Mali sme tu vybudovaný silný sociálny systém. Mali sme naozaj bezplatné zdravotníctvo a naozaj bezplatné školstvo. Toto všetko je, vážení priatelia, preč. Tak ako hovorili predo mnou aj predrečníci, dnes sme otrokmi vo svojej vlastnej krajine. Pracujeme v nadnárodných spoločnostiach za minimálne a v porovnaní so západom mizerné mzdy. Dnes úroveň nezamestnanosti nie je taká, aká bola v 90. rokoch. Ale máme tu dnes nový fenomén. A tým novým fenoménom je pracujúca chudoba. Tým novým fenoménom je zbedačená vrstva našich dôchodcov. Vážení priatelia, a musím povedať, že to všetko, čo sa tu udialo, rozkradnutie celej spoločnosti a zotročenie nás, ľudí žijúcich na Slovensku, je zásluha všetkých vlád po novembri 1989 bez výnimky. Musím povedať aj dnes, že sa vyčerpali všetky politické, sociálno-politické modely. Mali sme vládu liberálov, dnes máme neoliberálov. Zlyhali, nemali a nemajú riešenia pre túto spoločnosť. Mali sme vlády sociálnych demokratov. No povedzme si na rovinu, čo ostalo po sociálnej demokracii na Slovensku? Čo sa vyriešilo tým, že dali dôchodcom 13. dôchodok? Že im dali vianočné príspevky?
čo sa vyriešilo tým, že študenti môžu cestovať do školy vlakom zdarma. Áno, na jednej strane, ako sa hovorí, pán Boh zaplať aj za tú hrst, ktorú hodili nám, bežným ľuďom, aby sme sa s prepáčením nažrali. Ale ani sociálni demokrati nepriniesli tejto spoločnosti koncepčné riešenia. A viete, aké sú tie koncepčné riešenia? Naozaj sa oslobodiť spod diktátu Európskej únie. Vrátiť strategické podniky do rúk štátu. Obnoviť štátne podnikanie. Dnes máme problémy. Máme problémy slušne a dôstojne žiť. Máme problémy v zdravotníctve, v školstve, v kultúre, vo všetkých odvetviach. Kde je chyba, vážení priatelia? Chyba je v tom, že štát nemá dostatočné ekonomické zdroje. A prečo nemá štát dostatočné ekonomické zdroje, aby si štát plnil funkcie voči nám, bežným ľuďom? Preto, lebo rozkradli všetko. Rozkradli všetko. Preto jedinou cestou k náprave postaveniu Slovenska naozaj na pevné nohy, na Slovenska slúžiaceho svojim občanom, bežným ľuďom, je obnova štátneho podnikania. A to si myslím, vážení priatelia, že je hlavný rozdiel medzi všetkými tými, ktorí tu boli po roku 1989. Mňa by ani vlastne nenapadlo, že 32 rokov, 31 rokov od novembra 1989 sa k moci dostanú blázni. To sa nedá inak povedať. Blázni a poloblázni. Vlastizradcovia typu Matovič, Heger, Sulík a v prezidentskom paláci Čaputová. Pošli nej odtiaľto, je to veľké fuj! Dnes už málo kto vám povie, že ja som volil Olano. Dnes vám málo kto povie, že ja som volil Sulíka. Ale ako sa hovorí, každý národ má takú vládu, akú si zaslúži. Tým chcem povedať, vážení priatelia, prestaňme sa správať ako ovce. Prestaňme byť nevšímaví k tomu, čo sa na Slovensku deje. Tu nie je len o nás, ktorí tu žijeme dnes a zajtra. Ale tu ide o naše deti a aj o našich vnukov. Tu ide vôbec o našu krajinu, o suverenitu a sebestačnosť Slovenskej republiky. Vážení priatelia, Marian Kotleba spomínal farby červenú a zelenú. Ja mám rád všetky farby, ktoré sú v zástave Slovenskej republiky. Je to farba Slovanov. A povedzme, alebo zopakujme opäť, aj my z tohoto miesta odpor Slovanov na Slovensku proti zločineckej Severoatlantickej aliancii. Vyjadrime odtiaľto nespokojnosť s bruselským diktátom, tak ako to už bolo aj predo mnou povedané. Keď sa vrátim k tým farbám, chcem povedať, že naozaj dnes to nie je o farbách. Dnes je to o nás, o bežných ľudí, o ľudí živiacich sa svojou poctivou prácou, o mladej generácii, ale aj o našich senioroch, ktorí si nezaslúžia po tom, čo urobili pre túto spoločnosť, aby žili ako potkani, lebo oni tak naozaj žijú. Nie je to o tých farbách. Je to o nás, o ľuďoch. A preto ja som absolútne presvedčený, že Slovensko má v sebe zakorenené hodnoty antifašizmu. Že Slovensko má v sebe zakódovaný put alebo túžbu po sociálnej spravodlivosti. Že máme v sebe zakódované vlastenectvo. A priatelia, som presvedčený, že na Slovensku nie je národ, a Slováci nie sú národ, ktorý by vyznával a podporoval neoliberálne hodnoty, ktoré presadzuje súčasná vláda i prezidentský palác. Som presvedčený o tom, že keby došlo k zjednoteniu slovenského národa, obyvateľov Slovenskej republiky na týchto troch hodnotách, antifašizmus, sociálna spravodlivosť a vlastenectvo, že nikto proti tomuto národu nebude mať ani šancu. Čiže len v zjednotení ľudí na týchto troch základných hodnotách je možná zmena. Na záver
Vážení priatelia, chcem povedať ešte jednu, dve vety. Treba si uvedomiť, že problémom tejto krajiny nie je len táto vláda. Prednedávnom tu boli a stále sú iniciatívy za vypísanie predčasných parlamentných volieb. Ja musím povedať, že aj my komunisti sme podporovali a podpisovali petičné hárky za vypísanie predčasných parlamentných volieb, a to len preto, aby sme sa zbavili tej čvárky, ktorá sídli v Bratislave, na hrade a na vláde a Národnej rade Slovenskej republiky. To je však jedna stránka mince. Všetci si želáme, aby táto vládna garnitúra čo najskôr odišla do histórie Slovenska. Ale zdôrazňujem ešte raz, je to len jedna stránka mince. Predstavme si, že by zajtra boli parlamentné voľby. Myslíte si, že sa niečo zmení? Že Hegera vymení Pellegrini so Sulíkom a s Progresívnym Slovenskom? Alebo niektorí ďalší? Nič sa tým, vážení priatelia, nezmení. Slovensko chce zmenu. Slovensko potrebuje zmenu. Ale zásadnú systémovú zmenu. Potrebuje ľudí a politikov, ktorí chcú a vedia hájiť práva tých ľudí, toho národa, z ktorého vzišli. Preto je to proces dlhodobejší. Všetci si musíme uvedomiť, že nie reformy, nie vláda pravicová, či vláda sociálno-demokratická, alebo vláda zmiešaná, ale skutočné zmeny, ktoré postavia slovenskú ekonomiku na nohy, ktoré postavia našu morálku a opäť vyzdvihnú naše národné, vlastenecké, sociálne a ako komunista poviem, aj kresťanské hodnoty naspäť tam, kam patria. Priatelia, takisto ďakujem, že ste prišli. Držím palce. Všetko dobré. Ďakujem predsedovi komunistickej strany Slovenska, súdruhovi Jozefovi Hrdličkovi. Ďakujem vám všetkým, že ste prišli na tento protest prejaviť svoj a vyjadriť svoj názor voči súčasnej krutovláde a povedal by som neprezidentke, lebo táto prezidentka pre Slovákov fakt nerobí nič.